polovici januára sme sa v Empírovom divadle vrátili o 100 rokov dozadu. Do Loholca totiž prišiel orchester Bratislavaho Tornadoes a v jeho podaní tu znela jazzová a tanečná hudba, ktorá prišla do Európy z Ameriky. Budú to skladby z obdobia slovenského tanga, čiže 30. až 40. roky minulého storočia. A zároveň si spomenieme na prvú gramoplatňu zo slovenského tanečného hudbou, ktorá bola nahrata v roku 1934. Počas koncertu zazneli rôzne štýly tanečnej hudby, ako je tango, fox, foxtrot, swing, slow fox či valčík. Prečo sa máme rozísť? Členovia orchestra i vokálne trio Tornado Sisters aj vizuálne pripomínajú časy minulé, pretože vystupujú v odevoch inšpirovaných módou 20. rokov minulého storočia. Pre nás dievčatá, ale aj pre pánov v orchestri je to veľmi výnimočné, lebo väčšinou sa takto krásne neobliekame, už teraz ľudia chodia viacej aj ženy teda v nohaviciach, v rifliach a tak ďalej. Takže spievať takto krásne oblečené, zháňať si tie šaty, vlastne sa tak vyšperkovať na každý koncert, tak to je krásny pocit, výnimočné a s dievčatami si to v šatni vždycky veľmi užívame. Teda počúvať hudbu a táto hudba je veľmi optimistická, pretože vznikala medzi dvoma svetovými vojnami, je tam cítiť ten optimizmus po prvej svetovej vojne a je to cítiť aj naozaj človeka to nutí do tanca, je to tanečná hudba. Vôdneš odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Inšpiráciou sa pre hudobníkov orchestra stala tiež osobnosť speváka Františka Krištofa Veselého, ktorého popularita vzrástla predovšetkým v začiatkoch 40. rokov minulého storočia. Na koncert sa prišli pozrieť diváci, ktorým sa tento štýl hudby stále páči, či k nemu dokonca mali blízko. Sledujem to od detstva vlastne, ešte si to pamätám ako dieťa, ako to naši počúvali, no a ide to so mnou celý život vlastne a už mám dosť rokov. Si od puberty, naozaj jazz, swing, tango a všetky tieto tóny, ktoré dávajú, alebo teda ktoré hrajú, sú od mala pre mňa také zaujímavé. Áno, obidvaja sme veľkí fanúšikovia tejto medzivojnovej, predvojnovej, staré slovenské tanga a vôbec tieto dusíkovci. Vďaka orchestru Bratislavaho Tornadoes si mnoho návštevníkov zaspomínalo na svoju minulosť a spríjemnili si tak začiatok nového roka.